jasná vůľa v rámci okresnej hasičskej ligy zatiaľ na druhej priečke alebo na tretej. Ešte si to sčítame poriadne, určite bojuje aj v okresnej hasičskej lige o víťazstvo a v rámci Východoslovenskej hasičskej superligy zatiaľ na štvrtej pozícii. Veľmi dobre, určite bude bojovať o bedňu, má 70 bodov a na tretí Fire Racing Sport stráca 8 bodíkov tú priečku. Dnes je rozbatov na šiestom kole Vyšná Voľa. Na 12. pozícii a v Košických Ošanoch na 7. predchádzajúcom kole Vyšná Voľa na 7. pozícii. Takže najlepšia pozícia zatiaľ hlučky a už sledujeme mužov z Vyšnej Voľe. Čo sa týka celkového poradia po 7. kole. Máme veľa hodín, potrebujeme to zastaviť, áno, už nám to zastavuje. Takže na základe sa nám pripravuje družstvo, ktoré je v rámci VSL v roku 2014 v tabulke zatiaľ 4. Je to družstvo, ktoré má mnoho skúseností, ale ktoré prešlo rapidnými zmenami. Dnes ich vidím v takomto zložení, ako sme ich pošlešie ani nevideli. Máme tam mnohých mladíkov a rovnako tak aj stálice. Spomeniem určite aj strojníka Matúša a Prúdara Paliho, ktorí sú na týchto postoch dlhé roky a ide mi to fantasticky. Všetko máme pripravené na Vyšnú Voľu, teda základní sme si kontrolovali a časnú mieru vynulovali. Ideme štartovať prvý pokus. A je to koň. Druhá možnosť pre Vyšnú Voľu vyťaziť na dnešnej súťaži. Pardon, 14,64 je výsledný čas a rýchlejší zo stredu je ľavý 14,48. Takže 15 si škrtáme.